týchto dňoch si mesto Tisovec pripomína 100. výročie narodenia svojho významného rodáka, generála Juliusa Nosku. Dnes 6. júna sme si pripomenuli spoločne so Slovenským národným múzeom, Ústrednou radou Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, oblastným výberom Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v spolupráci s našou samosprávou mesta Tisovec, nášho rodáka, generála poručíka Juliusa Nosku, ktorý by sa dožil 100 rokov, keby mu bolo dopriaté dožiť sa tohto veku. Vlastne osobnosťou sa stal, že zapojil sa hlavne do obdobia Slovenského národného povstania, pôsobil vo funkcii potom po 70. roku ako generál poručík, rehabilitovaný, a našou úlohou je teraz osobnosť, ako bol generál poručík Julius Nosko, pripomínať pre ďalšie generácie v našom meste Tisovec. Tisovec je známy tým, že pochádza z tohto mesta množstvo významných osobností, a medzi takéto osobnosti bez osporu patrí aj generál poručík Julius Nosko. Čestná jednotka. Pozor! Okolo! Hop! Je to človek, ktorý v pravú chvíľu bol na pravom mieste, dokázal si zastať neobyčajne odborným spôsobom funkciu náčelníka generálneho štábu prvej Československej armády na Slovensku. V podstate bol jedným z 3 najvyšších veliteľov Slovenského národného povstania, čo sa týka armády, a práve preto Múzeum SMP si považuje za česť, ale aj za svoju povinnosť priblížiť osudy tejto mimoriadne významnej osobnosti slovenských dejín nielen pre Tisovčanov, ale pre celé Slovensko. Povaha a jeho vlastnosti boli tak mimoriadne ako vojaka, ako dôstojníka, že to som za celú tú dobu nepoznal nikde. A prešiel som niekoľko útvarov rôznych a tak ďalej, aj pred povstania, aj počas povstania. Sme boli vyhadzovať vlak, transporter, nemecký vlak, ktorý mal spojiť, bol vyhodený most ponad Černý Váh, a tie sme obhájili mnoho, ako potom ho prišli obnovovať a my sme ten transporter potom vyhodili. Program pokračoval odborným seminárom za účasti hostí z Vojenského historického ústavu a Múzea Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici. Na záver slávnosti boli za účasti banskobystrického župana Milana Murgaša položené vence a kytice k pamätníku Slovenského národného povstania. Mesto Tisovec nepatrí medzi veľké slovenské mestá, ale dalo slovenskému národu významných mužov a jedným z nich je aj nebohý generál Julius Nosko, ktorého som poznal aj osobne. Myslím si, že treba mať na pamäti činy a skutky ľudí, ktorí bojovali za slobodu tohto národa a nasadzovali svoj vlastný život. Nesporne pán generál Nosko medzi takýchto mužov patril, aktívne sa zúčastnil Slovenského národného povstania, pracoval preto, nasadzoval svoj život, aby Slováci mohli slobodne žiť. Ja som presvedčený o tom, že osobnosti typu generála Noska majú čo povedať aj v súčasnosti, a ja by som bol rád, keby generál Nosko bol takým vzorom pre Slovákov, pretože v sebe sklbil schopnosť rozumovú, odvahu, sklbil také vlastnosti, ako je vysoká morálka, ako je schopnosť obetovať sa pre pospolitosť ľudskú. A takýchto ľudí aj v súčasnosti Slovenská republika potrebuje ako soľ. Pri kladení vencov sa popri armádnych a policajných zložkách zúčastnil aj klub vojenskej histórie Golian z Banskej Bystrice v dobových uniformách. Náš klub sa venuje prezentácii dobovej histórie, vlastne histórie
vojenskej našej republiky, prezentovaní armády slovenskej, ale aj Červenej armády pôsobiacej na území Slovenska vo vojnových rokoch. Klub sa zúčastňuje viacerých historických podujatí, nielen takýmto kladením vencov a pietných a spomienkových akcií, ale aj rekonštrukcií dobových bojov tu na Slovensku, ale nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí, ku čomu samozrejme bez pochyby musia patriť aj dobové uniformy. A vlastne tieto uniformy si ako každý člen alebo potom prostredníctvom vedenia klubu zháňame buď zo zahraničia, buď sú to originálne uniformy, ako mám konkrétne ja na sebe, ruskú uniformu vlastne poručíka delostrelectva Červenej armády, alebo sú to potom uniformy slovenskej armády, ktoré sa buď zachované originály, alebo sa prešívajú podľa originálu, lebo je dosť nelogické aj pre nás, aby sme s hodnotnou uniformou sa, poviem pravdu, tak otvorene válali, behali v zákopoch a prezentovali, pretože tá uniforma má neoceniteľnú hodnotu a je škoda. Tak preto napríklad šijeme aj kópie na takéto vystúpenia, ale potom, keď sú takéto spomienkové, tak si oblečieme originály. Väčšina z nás cíti nejaké také to zadozučinenie poďakovať sa tým našim dedom, starým otcom, ktorí vlastne v tej druhej svetovej vojne bojovali. Jednak je to asi kvôli tomu, že asi tá krv v nás prúdi a sme z tých vojenských rodín a tá tradícia zachovania tých hodnôt u nás stále je. A v rámci toho prezentovania, aby tá dnešná mládež nezabudla na to, čo to bolo, lebo nebolo to ľahké, aby oni vybojovali nám slobodu, aby sme my žili dnes slobodne, a aby sme na to v podstate nezabudli, pretože musíme si vážiť to, čo máme dnes. Z Tisovca pre Echoviny SK Mišo Stejskal.